Pozri sa, aj tie listy opúšťajú a púšťajú. Púšťajú sa toho stromu. Aj ten strom opúšťa a púšťa tie listy. V prírode to takto proste jednoducho je. Keď chceš byť zdravá, potrebuješ sa naučiť púšťať. A nie držať sa tých vzorcov a nastavení. Nie som dosť pekná, nie som dosť dobrá, nie som dosť inteligentná, nie som dosť ľúbená. My ľudia máme tendenciu držať sa silou, mocou týchto presvedčení a potom cez to konáme, potom cez to všetko vidíme, všetko cez to filtrujeme, potom tie zranenia silou, mocou všade tvoríme, všade vidíme, pustíme to. Keď toto pustíš, začneš byť zdravá, začneš byť krásna, začneš sa otvárať pre možnosti. Mám pre teba zámer, v láske púšťam a odpúšťam. Podľa mňa je veľmi, veľmi kľúčový. Pozri na matahata.sk alebo mi píš do správy, veľmi rada ti ho vyrobím.